Vidíte ma? Tu som. Nie tam. Nie tam. Viac napravo. Stále ma nevidíte? To je dobré. Inak by už bolo po mne. Ahojte. Volám sa Laura a som kadetkou Akadémie ozbrojených síl v Liptovskom Mikuláši. Naša škola vychováva tých najlepších dôstojníkov pre našu armádu. Takých, ktorí majú nielen tu, ale aj tu. Ale hlavne takých, ktorí majú statočné srdce. Štúdium na akadémii nie je vždy jednoduché, no ja to zvládam ľavou zadnou. Rambo dráhu zvládam ľavou zadnou. Au! Ups, od granátom na cieľ zvládam ľavou zadnou. Au! Au! Aj 100-kilového borca zvládnem prehodiť ľavou zadnou. A keď sa chcem odreagovať, tak si zakrepčím ľavou zadnou. Každý deň na akadémii je pre mňa výzvou a dobrodružstvom. Som šťastná, že som sa rozhodla pre toto povolanie, alebo lepšie povedané poslanie. Naše ozbrojené sily nepotrebujú len dôstojníkov, ale najmä radových vojakov. Tankistov, guľometníkov, psovodov alebo ostreľovačov. Hlavne takých, ktorí nestratia hlavu v situácii, nech je akákoľvek náročná. A preto Smer vojenský útvar Prešov. Tam sa nachádzajú naši výsadkári, špecialisti. Vítaj, už ťa tu čakám. Ahoj, ja som Laura. Ahoj, ja som Karol. Hľadám toho najlepšieho výsadkára záchranára. No, myslím, že som to asi ja. Prečo si sa rozhodol byť práve výsadkárom? Odmala som chcel vedieť, aké je to vykonávať zoskok padákom. Čím som bol starší, tým viac som získaval rozhľad, prehľad o tejto činnosti a pochopil som, že nie je to len o skákaní, ale aj o tímovej spolupráci. Čo všetko obnáša toto povolanie, ktoré je vlastne poslaním? Pomoc osobám, ktoré sa ocitli v núdzi, v nedostupnom teréne, pri nejakých povodniach, živelných pohromách, výcvik, spolupráca s lietajúcim personálom v núdzovom opustení lietadla a prevádzka padákovej a záchrannej techniky a horolezeckej techniky. Si pri vedomí? Áno. Niečo ťa bolí? Mám zlomené srdce. A vedel by si nám ukázať aj niečo konkrétne z praxe? Čo praktizujete? Vedel by som ti ukázať, ale k tomu by som potreboval nejakého mladého, šikovného výsadkára. Idem ti takého zohnať. Nachádzame sa v športovej hale v Trebišove a spomedzi týchto šikovných hádzanárov si vyberieme budúceho výsadkára. To sú šupy. Hej, ale tá prihrávka má ísť mne. Ale ja mám pre teba lepšiu prihrávku. Akú? Poď, ukážem ti. Počula som, že chalani kričali tvoje meno. Viem, že sa voláš Lukas, ale povedz nám niečo viacej o sebe. No takže hrám hádzanú už 5 rokov a mám aj iné konečky. Hrám futbal, aj chodím na ryby. A vieš, prečo som sem prišla? Vyzeráš ako vojačka. Možno tu hľadáš budúcich vojakov? Hľadám vojakov, ale konkrétne výsadkárov. Bavilo by ťa byť výsadkárom? Jasné, že áno. A vieš si predstaviť, že by si zvládol deň s profesionálom výsadkárom? Zvládol by som to ľavou zadnou. Tak poďme na to. Tu ho máš, toto je mladý, nádejný výsadkár. Lukas, zoznamte sa. Ahoj, ja som Karol. Ahoj, ja som Lukas. Tak ja vás tu nechám. Počkaj, kam ideš? Na začiatok si prejdeme parakotul. Parakotul? A to je čo? To je kotul, ktorý má predísť zraneniam pri doskoku na padáku. Poďte trošku ďalej od seba. Dvihneme ruky nad hlavu s tým, že imitujeme riadenie padáku. Parakotul vykonáme cez pravú stranu, pôjdeme pravá strana lítka, pravá strana stehna, nohy prehodíme za seba. Ukážem názorne. Skúste to zopakovať.
Nohy spolu, parakotol cez pravú stranu vpred. Výborne, super. Laura, ďakujem. Tak ja vás tu teda Ty už nechávam. môžeš ísť. Ďakujem, Trénujte. ahoj. A my si ideme skúsiť parakotol znova a budeme sa venovať ďalšej činnosti. Stredná odborná škola techniky a služieb v Sečovciach je jednou z dvoch organizačných zložiek tejto spojenej školy. Jej viac ako 40-ročná tradícia je zárukou dobrodružného a zábavného výchovno-vzdelávacieho procesu. Študijný odbor Ochrana osôb a majetku s vojenským zameraním pripravuje budúcich profesionálov pre službu v ozbrojených silách Slovenskej republiky. V aktuálnom školskom roku sme spustili pilotný projekt Systém duálneho vzdelávania v spolupráci s Ministerstvom obrany Slovenskej republiky, a to v študijnom odbore Ochrana osôb a majetku. Teraz sa nachádzame v miestnosti s trenažerom na osobnom výsadkovom padáku. Ja si skontrolujem ešte tvoje ustrojenie, upevním ti záložný padák. Začneme výskokom z vrtuľníka a ty odratávaš. Lukas, výskok z vrtuľníka vpred, výborne. 121, 122, 123. Kontrola vrchlíka, vrchlík je v poriadku, orientácia na výsadkára, nikto nie je okolo teba, riadiš padák, orientácia na terén, vidíš miesto dopadu, pred dopadom na zem spojíš nohy a vykonávaš parakotul. Zvládnem to ľavou zadnou. Výučba moderných kamerových a zabezpečovacích systémov pripraví študentov na realitu dnešného sveta, kde technológie zohrávajú kľúčovú úlohu pri ochrane bezpečia, poriadku a života. Čo ťa najviac baví na štúdium zabezpečovacích systémov? No, chcel by som v budúcnosti vynájsť alebo vymyslieť kameru, ktorá by videla dovnútra alebo do zdravia človeka, aby odhalila nejaké skryté vady alebo nejaké srdcovo-cievne problémy, a tak by sme predišli nejakým závažným zdravotným problémom. A teba? Ja by som chcela vynájsť zabezpečovací systém, ktorý by neprekonala ani umelá inteligencia, ani nikto iný. A tým pádom by naše vojenské operácie boli chránené. Ideme si zabaliť padák, poď trošku ďalej, aby si to natiahol. Tak, teraz rozmotávame lemovku výťažného padáčika kvôli tomu, že pri predchádzajúcom zoskoku padáčik má tendenciu rotovať vo víre vzduchu a zamotáva sa. Padák máme nalistovaný, odrátame 3 polia, 3 kanály, 1, 2, 3. Zložíme na polovicu, vystrieme, aby sme mali šnúry krásne vyrovnané. Druhá polovica padáku, preložíme to na začiatok. Ideme brzdiacemu plátnu alias sladeru, ktorý vyťahneme až po vrchlík. Posuňme ho pod padák. Tak, výborne. Celý tento vrchlík, počkaj, tak toho natoč. Ja ti ukážem, ako sa robia počka so šnúrami, ktoré vkladáš do gumičiek. Šnúry musia byť stále napnuté. Prídeš rukou, chytíš si na tú dĺžku, takto si to namerá, áno. Páči sa. Daj si tam prsty, výborne. Dobre, tak držím. Môžeme pokračovať ďalej. A ešte urobíme jedno. Zatvoríme poslednú chlopňu na obale padáku. Prosím ťa, zasuň mi zatváraciu ihlu. Výborne. Tým pádom zabalil si padák. Sledujeme žiačky počas streleckej prípravy. Zmena na môj povel. Zmena pozor. Vchod. Vydať sa munície. Smene. Náboje vydať. Vidím. Zmena. Náboj. Žiačka Berešová, náboj pripravená.
Službu vo ozbrojených silách Slovenskej republiky zvládneme ľavou zadnou. Babi, čo vás najviac baví na streleckej príprave? Mňa fascinuje strelecká príprava, pretože je najdôležitejšou súčasťou vojaka a priamo súvisí s plnením úloh v boji. Snívam o tom, že budem vojačka, ktorá bude vedieť rýchlo a presne reagovať v ohrození života, aby som vedela zachrániť seba a svojich kolegov. Mňa tak všeobecne bavia takéto veci, nielen strelecká príprava, pretože od malička snívam byť vojačkou, keďže v rodine sme všetci vojaci, čiže idem v šľapajách svojho detka, pradetka. A teba? Lebo chrániť druhých je môjim poslaním. Tak nech sa vám darí. Ďakujeme. Dobre, Lukáš, čo si zabalil, to si otvoríš. Ako to myslíš? Ideme na výsadok. Tak poďme. No čo, Lukáš, ako si to zvládol? Cvrkol som si, ale inak ľavou zadnou. A na budúce to ľavou zadnou zvládne aj náš malý potápač. Ahojte.